pondelok 27. mája sa zišli mestskí poslanci na v poradí 5. mimoriadnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Na programe zasadnutia bolo 9 bodov, ktoré sprevádzala miestami búrlivá diskusia. Najprv sa poslanecký zbor rozlúčil s poslancom a členom Mestskej rady Pavlom Bicákom, ktorý sa z doteraz nevyjasnených dôvodov vzdal svojho poslaneckého mandátu. Novým poslancom sa tak stal Peter Simko, ktorý v úvode 5. mimoriadneho zasadnutia zložil sľub poslanca. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti. Navrhujeme ho do funkcie člena Komisie podnikateľských aktivít regionálneho rozvoja a cestovného ruchu a člena Komisie bytovej, sociálnej pomoci a zdravotníctva. Zároveň oznamujem, že pán Simko sa stáva členom klubu za rozvoj mesta Bardejov. V ďalšom bode programu sa riešil návrh na druhú zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2019. Dôvodom je investičný zámer mesta rekonštruovať tepelné rozvody v tepelných okruhoch 5 kotolní mestskej spoločnosti Barterm. Financovaná by mala byť z aktuálnych grantov. Predpokladaná cena rekonštrukcie je 5 miliónov eur, pričom spoluúčasť mesta by mohla pri úspešnom schválení predstavovať okolo 750 000 eur. To by si však vyžiadalo navýšiť rozpočet mesta v príjmoch a výdajoch o milión eur. Táto téma rozpútala medzi poslancami vecnú diskusiu. Keď schválime túto druhú zmenu, skončí v strate 408 000 eur, čo si myslím, že je dosť podstatná zmena, pretože dostať sa z plusového rozpočtu do minusového, do minus 400 000 je dosť veľa. Napriek tomu, že tá zadlženosť mesta vychádza relatívne vysoko, tak ja sa opýtam takto priamo. Občania, čo je pre vás podstatnejšie? My dnes schvaľujeme len to, že keď motika vystrelí a získame 85% cudzích zdrojov, tak v tej sekunde sa to oplatí. Uznesenie o zmene programového rozpočtu poslanci po takmer hodinovej diskusii napokon schválili. 6. bodom programu bol návrh na schválenie žiadosti o dotáciu pre druhú etapu projektu Bezpečné prechody prechodcov, ktorého cieľom je zvýšiť bezpečnosť účastníkov cestnej premávky. Tento bod schválili poslanci jednoznačne a zda najväčšiu diskusiu a prekvapenie vyvolal 7. bod programu, v ktorom mali poslanci schvaľovať nového konateľa Bardejovskej televíznej spoločnosti. Proti kandidátovi, ktorého navrhla uplynulý piatok komisia vo výberovom konaní, však mali výhrady. My sme jednoducho namietali jednak procedúru a jednak nepáčil sa nám kandidát, ktorý bol vybraný. Myslím si, že v takejto funkcii, ako je konateľ Bardejovskej televízie, je veľmi dôležité, aby bol to človek, ktorý je akceptovaný širokým spektrom ľudí, čiže aby prešiel naprieč jednak politickým, ale občianským spektrom obyvateľstva. Prekvapenie vyvolala iniciatíva poslanca a člena klubu My Antona Duchnovského, ktorý navrhol hneď v úvode zmeniť hlasovanie o víťaznom kandidátovi výberového konania Igorovi Drotárovi na hlasovanie o Jozefovi Mačejovskom, ktorý mimochodom vo výberovom konaní nedostal ani jeden hlas komisie, ktorej členom bol aj samotný Duchnovský. Ja si pána Mačejovského nesmierne vážim, ale ani vy ste mu nedal hlas, lebo ona nedostal ani jeden. Čo sa také udialo, že sa naraz mení? Znovu politikarčíme? Keď sme teda rokovali s inými klubmi, teda s iným klubom konkrétne, s demokratickým klubom, lebo ten ďalší klub s nami zatiaľ nejak nerozprával, tak sme našli, hľadali sme prienik. A tým prienikom bol Jozef Mačejovský. A tak nastalo naťahovanie sa o právne skutočnosti. Vo vypätej atmosfére sme sa napokon rozhodli vystúpiť so svojím názorom na ďalšie fungovanie televízie aj my, redaktori televízie. Zastupiteľstvo po dlhej debate a hodinovej prestávke kandidáta Igora Drotára na post konateľa Bardejovskej televízie neschválilo. Čo ďalej s Bardejovskou televíziou je však nateraz nejasné. Keďže primátor a zastupiteľstvo v tomto prípade musí nájsť zhodu na to, aby bol vôbec niekto vymenovaný do funkcie konateľa, musí sa rokovať ďalej. Proste monokraticky sa nám nadiktoval jeden a musíte brať len tohto jedného. Takže to nie je ale dohoda. Keby nastalo nové výberové konanie pri profesionálnej komisii, ktorá bude z nezávislých odborníkov a možno ľuďmi, ktorí nie sú priamo zainteresovaní v našich pomeroch a zároveň tí kandidáti, ktorí by sa prihlásili, mohli by byť prezentovaní aj pred širšou verejnosťou, dajme tomu na zastupiteľstvo mestského úradu,
tak myslím si, že to by mohlo byť riešenie. O vyjadrenie v tejto veci sme požiadali aj predsedníčku poslaneckého klubu Za rozvoj Bardejova Evu Hudákovú. Tá nám pre pracovné povinnosti prisľúbila vyjadrenie na budúci týždeň. Posledný bod programu bol návrh nakladania s majetkom mesta. Ten poslanci schválili. Piate mimoriadne zastupiteľstvo po takmer trojhodinovej burlivej diskusii zakončil primátor mesta slovami. Nesmierne ma mrzí. Za 21 rokov som čosi takéto, ako sa dnes udialo, nezažil.